Popradské letisko odštartovalo letnú sezónu s najsilnejšou čártrovou ponukou v jeho novodobej histórii. Pripravených je 150 letov do zaujímavých dovolenkových destinácií. Sú to osvedčené destinácie Turecko, Bulharsko, Tunis. Máme novinky, otvárame Grécko a Cyprus. Grécko a Cyprus sa do ponuky vracajú po 7 rokoch. Obnovený je aj incomingový let z Izraela. Letisko reaguje na dopyt nielen ponukou, ale cestujúcich láka aj komfortom. Od parkoviska do lietadla je to len pár metrov za relatívne krátky čas. Ten čas na odbavenie je krátky. Ľudia ani si to neuvedomia, už sedia v lietadle a cestujú. Veľmi obľúbenou linkou je poľský Gdaňsk. Prevádzkovateľ sa môže pochváliť 95% naplnenosťou lietadiel. Letecké spojenie prestalo fungovať v máji, ale v októbri sa opäť rozbehne. Cestu na sever Poľska si našlo mnoho potatrancov, ktorí mierne prevažujú nad návštevníkmi našich severných susedov. Pomer záujmu je jemne v prospech cestujúcich zo Slovenska, z regiónu do Poľska. Zhruba je to 55 na 45%. S blížiacim sa letným dovolenkovým šialenstvom čakalo na pracovníkov letiska veľa práce. Hlavnou činnosťou bola oprava vzletovej a pristávacej dráhy. 300-metrový kritický úsek letisko zrekonštruovalo za 100 000 eur, čo však umožnilo prísť s mimoriadne silnou letnou ponukou letov. Nuž a lety z Popradu majú ešte čerešničku navyše. Určite viete, ktorá to je. Výhľad sa nedá peniazmi vyjadriť. Je to čistá emócia, čistá radosť, tak pri odlete, ako aj pri prilete. Piloti, ktorí lietajú všemožné destinácie po svete a lietajú na rôznych letiskách od New Yorku po Blízky východ, hovoria, že toto je famózna scenéria. Letisko uvítalo leto s veľkými ambíciami. Ako sa naplnia, ukážu čísla na jeseň. Veríme, že sa veľké očakávania popradského letiska naplnia.